Preboha, nekupujte tie predražené jodové doplnky v oleji, žiadny lipozomálny, žiadny biodostupný, žiadny organik jód. Jednoducho kelp je cesta. Výrobné náklady sú 3 €, cena, za ktorú predávajú, viete sami, 20, 50 a viac eur. Keď nemôžete schudnúť, ste naliatí s vodou, prípadne máte retardované decka s kretenizmom, tak možno máte deficit jódu, ktorý je veľmi, veľmi častý. Jód sa pridáva povinne zákonom do jedlej soli. Tam ho ale nie je dostatok. Tie dávky sa samozrejme zvyšovali rokmi. Stále viac a viac a viac. Ale stále ho tam nie je dosť na to, aby väčšina ľudí prosperovala. Aby mala toľko jodu, že budú ich tela prosperovať. Zatiaľ je ho tam stále iba toľko, aby ste nemali zníženú funkciu štítnej žľazy z dôvodu deficitu jódu. A preto máte kopu problémov, ktoré sú spôsobené deficitom jódu. V jednej kapsule kelpu, čo je riasa, sa nachádza toľko jódu, ako v jednej lyžici soli. Zjete toľko soli každý deň. A hlavne teplom, svetlom, vzduchom sa ten jód stráca. Čiže jedna vec sú teoretické množstva jódu v kile soli, čo je povedzme 15 až 35 mg na kilo. A ďalšia vec je, koľko z toho reálne dostanete do seba, pretože keď osolíte polievku a potom ju varíte, tak verte tomu, že kopa jódu sa stratí, vyprchá do atmosféry. Umelý hormón štítnej žľazy, ktorý predpisuje lekár, obsahuje takisto jód, áno, cez 60, medzi 60 a 70% váhy levotyrocínu je jód. Ale aj keby ste brali 100 mikrogramov umelého hormónu denne, to znamená stále iba 65 asi mikrogramov jódu, čo je ani nie polovica odporúčanej dennej dávky pre človeka. Takže jedením liekov deficit jódu neopravíte, nezvrátite. 2 kapsuly kelpu a máte vystarané a začnete fungovať úplne ináč. Vaše telo začne fungovať úplne ináč v prípade, že ste mali deficit jódu.